Uplynulý víkend sa v obci Močeno konal 6. ročník futbalového turnaja. Súťaže sa každoročne zúčastňuje aj tým z Čiech, konkrétne z Havlíčkovho Brodu. Ako to na turnaji prebiehalo, sa dozviete z nasledujúceho príspevku. 8 futbalových tímov z okresu Šala a českého mesta Havlíčkov Brod uplynulú sobotu odohralo v poradí 6. ročník turnaja o pohár Imrobaru. Zápasy začali o 8 hodine ráno, pričom hrací čas bol 1x25 minút bez prestávky. Striedalo sa hokejovým spôsobom. Turnaj prebieha dve skupiny po 4 mužstva. Postupili najlepší dvaja. Momentálne prebiehajú zápasy o umiestnenie. V prípade rovnosti bodov rozhoduje umiestnenie skupiny ako prvé vzájomný zápas, ako druhé skóre a ako tretie väčší počet strelených gólov. V prípade, že by nebolo ani tak rozhodnuté, tak prídu na rad tzv. Sedmičky. Tohto roku boli zápasy vyrovnané, no napriek tomu výsledky jednoznačné. Doma se staráme my o kluky, takže my to většinou vyhráváme a kluci skončí vždycky jako v základní skupině něco jako my. Dnes. Na víťaza čaká pekný pohár, pekná odmena a samozrejme prestíž. Výsledková listina vyzerala nasledovne. Turnaj každoročne prebieha výmenným spôsobom. To znamená, že v tom istom zložení sa bude konať aj v Havlíčkovom Brode. Tento rok to pripadá na polovicu letných prázdnin. Jan Baček, televízia Krea.